Dobrý deň, vážené dámy, drahé priateľky, dovolujem si aj toto oslovenie použiť. A oslovenie, ktoré nie je veľmi obvyklé v týchto zemepisných šírkach, drahé sestry. Pre tých, ktorí nesledujú televíznu obrazovku, dovolte mi, aby som sa predstavila. Moje meno je Andrea Vatkerty. A pre tie, ktoré sledujú televíznu obrazovku, stojí tu Andrea Vatkerty nie ako moderátorka, ale stojí tu Andrea Vatkerty ako žena. Srdečne vás vítam na Real Women Fore 2012, na podujatí, ktoré mi v tejto chvíli naháňa zimomriavky na pokožke, pretože to, čo zažívam, som si myslela, že sa tak skoro na Slovensku neudeje. Zhruba pred 3 alebo 4 rokmi som schmatla partiu svojich kamarátov a povedala som im, že musíme odísť do Kalifornie, lebo tam robia najväčšiu ženskú konferenciu sveta, ktorú ja sledujem potajomky pod paplónom už 6 rokov a vedie ju Maria Shriver. A keďže Schwarzeneggerovi končilo jeho obdobie, tak som vedela, že to bude posledná taká veľká ženská konferencia a ja už som tam naozaj chcela byť. Moje kamarátky ma posluchli, zlietli sa z celého sveta a spoločne sme zažili jednu nádhernú atmosféru v porovnaní s tým, čo som zažívala pod paplónom a s laptopom, tak to bolo niečo ohromujúce. A vtedy som si slúbila v tom auditóriu, keď som tam videla Mariu Shriver, keď som videla Oprah, môj idol, vtedy som si slúbila, že raz, keď budem môcť, aj na Slovensku alebo v Čechách spravím niečo preto, aby sa podobnú energiu podarilo rozvíriť aj tu, aby všetky ženy, ktoré sú jedinečné, šikovné, ktoré chcú rásť a ktoré milujú byť inšpirované a motivované, mali miesto, kde spoločne sa môžu zísť a mali miesto, kde môžu nájsť svoje sestry, kamarátky, ktoré to cítia podobne. No a vidíte to. Máme rok 2012, stojím tu, niektoré z tých kamarátov, ktoré boli v Kalifornii so mnou, sú aj tu a budú vám prednášať. A my zažívame túto istú energiu na slovenský spôsob, akurát tá americká bola troška ďalej od srdiečka a táto slovenská je môjmu srdcu strašne blízka. Takže vám veľmi pekne ďakujem. Že ste prišli, že ste investovali svoju energiu, svoj čas, že ste si možno vypýtali voľno, alebo ste svojim zamestnancom a zamestnankyniam povedali, že dnes nie, dnes je môj deň. Dnes spravím niečo iba pre seba. Že ste to povedali svojim blízkym, svojim deťom, svojim partnerom, manželom a že ste sa odvážili prísť a pozrieť sa do očí tým, ktorým veľmi záleží na tom, aby ste sa vycítili dobre a aby ste vy dokázali rásť. Pretože preto sme tu. To, čo vám môžem slúbiť, technicky môžem povedať, v niekoľkých blokoch budete počuť fundovaných, šikovných, veľmi múdrych ľudí, ktorí vám určite majú čo odovzdať a ktorí sa na ženy, a nerada používam to slovo na problematiku žien na Slovensku, pozerajú každý zo svojho zorného uhla. Dajú vám najviac z toho, čo môžu, ale predovšetkým vám dajú kúsoček svojho srdca a presvedčenia a verím, že mnohí z nich vás budú inšpirovať, budú vás tak trocha aj provokovať, aj preto sme tu, pretože chceme, aby ste sa zamysleli nad ženami, nad ich potenciálom, nad tým, ako dokážu rásť. My si želáme, aby ste sa zamýšľali nad svojim životom a same nad sebou.